Du bist in der schon so so wieder. Was hat du da gerade Informatika schon? Ich so ein proste povedať, že budem proste, nebudem proste natáčať, budem len, proste nemôžem natáčať, lebo budem chodiť na plaváreň skoro každý deň, takže a za 2 týždne budem musieť chodiť, krásna voda, že topím. Topím. Čak si ma nevšimajte, ja sa len topím. No dobre, že proste nepúdem. Budem chodiť. Nebudem chodiť proste do... Nebudem proste natáčať na YouTube, lebo viete prečo? Mojka možno nebudem, neviem prečo, ale mne sa proste nechce a proste mi nechce natáčať tie animácie, neviem prečo, ale mojka možno to bude robiť za mňa. Ale ja proste v sebe cítim, že také krátke sa mi nepáči a že za jeden deň som natočil aspoň také nejaké obrovské. A nechcem zbytočne strácať čas, takže... takže tak, užite si proste tú pesničku a toto je najkrajšie. Všimajte si to dole, to je pekné. To je krásne, čo ide ďalej. Som zvedal, čo ide ďalej. Je toto, to je normálne. Dobre, takže posledná. Posledná, takže tak.